Dnešná liturgia ukazuje nám v praxi, ako sa má prejavovať láska k Bohu a láska k blížnemu. Zároveň prvé čítanie aj žalm ukazujú nám, ako sa má prejavovať láska k blížnemu. Apoštol Pavol hovorí nám, že kto miluje blížneho, ten vyplňa zákon, lebo ten žije dokonale podľa prikázaní. A dokonca žalmista nám hovorí, že blážený, a to tiež znamená šťastný je človek, ktorý sa zľutúva a rád pomáha. Ale zároveň liturgia upozorňuje nás, že to Boh má byť na prvom mieste. Pozrime sa, ako znejú prikázania lásky k Bohu a lásky k bližnemu. Budeš milovať Pána Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, zo všetkých svojich síl, z celej svojej mysle a svojho blížneho ako seba samého. A sväti nám hovoria, že keď Boh bude na prvom mieste, všetko ostatne bude na svojom mieste. Pani Ježišu, prosíme ťa, pomáhaj nám, aby nikto nestal na prekážke medzi nami a tebou. Daj nám silu, aby si to ty bol vždy v našom živote na prvom mieste. Aby sme vždy s radosťou plnili tvoju vôľu. Panna Mária, a teba prosíme, ukazuj nám svojim životom, čo máme robiť, aby aj v našom živote zneli slova: hľa tvoj služobník, Pani Ježišu, hľa tvoja služobnica. Nech sa mi stane podľa tvojho slova, lebo chcem s radosťou plniť tvoju vôľu, Pani Ježišu. Nech vás žehná všemovúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Pochváľný buď Ježiš Kristus.